Polohovacie elektrické kreslo Prestige 3D je luxusne vyzerajúci model, vhodný do domácnosti a masážnych salónov. Výhody tohto kresla oproti iným je funkcia uvoľňovania negatívnych jónov, smart technológia s detekciou zdravotného stavu alebo hlasový režim. Kreslo zapojíme do siete a zapneme červený spínač. Následne môžeme kreslo aktivovať tlačidlom, ktoré je zároveň aj otočný ovládač masáží. Kreslo sa napolohuje do režimu skenu tela a rozsvieti sa LED pás na bočných stranách. Sken tela analyzuje užívateľa a určí rozmiestnenie piestov, dodatočne šípkami môžeme donastaviť a upresniť tento sken. Detaily a línie kresla tvoria krásny vizuálny prvok moderného nábytku. Odpočinúci môžeme pri obľúbenej hudbe, kreslo totižto disponuje reproduktormi a funkciou Bluetooth pripojenia. Akupresúrna masáž sa postará o príjemné stláčanie ramien, rúk alebo nôh vzduchovými vankúšmi. Hodinky, náramky a iné šperky odporúčame pred masážou zložiť. Na displeji sa nachádza množstvo funkcií pre dokonalú masáž. Najprv spustíme More Auto, kde si zvolíme z 16 rôznych druhov masáží. Zobrazí sa nám aktuálny režim masáže so zobrazením času a iných funkcií, ktoré si vieme nastaviť. Manuálny režim zvolíme pre konkrétny typ masáže a miesto masírovania. Airbag pre ovládanie vzduchových vankúšov. Diagnostika zdravotného stavu nám zmeria srdcovú frekvenciu, okysličenie alebo mikrocirkuláciu krvi. Ďalšia možnosť je zapnutie alebo vypnutie funkcie záporných jónov. V menu si vieme nastaviť aj polohu kresla a nakoniec vieme zadávať aj hlasové pokyny. Zatiaľ len v anglickom jazyku. Kreslo disponuje aj bezdrôtovým nabíjaním, ak to podporuje aj náš mobilný telefón. Kreslo sa dá jednoducho premiestniť vďaka kolieskam. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.